Prečo sú mokrade a stojaté vodné plochy dôležité pre životné prostredie? Mokrade a stojaté vodné plochy sú jedny z najdôležitejších biotopov, ktoré na planete Zem máme. Zabezpečujú to, že nám voda z krajiny neodteká, ale zostáva na svojom mieste. Prečo je dôležité budovať takéto miesta pre obojživelníkov? Je to veľmi dôležité a nielen pre obojživelníkov, lebo mokrade sa za posledné stáročia z krajiny strácajú. Krajina nám vysychá a nevysychá len kvôli zmene klímy, ale aj my ľudia si ju sami vysušujeme tým, že mokrade zasypávame, sypeme tam odpad, sypeme tam nejaké zeminy, odvodňujeme. Živočichy, ktoré potrebujú túto vodu pre svoje rozmnožovanie, hlavne obojživelníky, tým pádom nemajú priestor, kde by mohli naklásť vajíčka a rozmnožovať sa. Prečo je dôležité, aby sme chránili obojživelníkov? No obojživelníky sú jeden z častí života, ktorý pôsobí na ostatné živočichy. Obojživelníky nám zabezpečujú to, že napríklad regulujú množstvo hmyzu. Oni sú samotné dôležitou potravou pre iné živočichy. Keby sa strátil z prírody, čo sa nám aj deje, tak vlastne tá citlivá rovnováha tej prírody sa narúša, keďže budú v krajine chýbať. Takisto to vidno už teraz, že premnoží sa nám lietavý hmyz, premnožia sa nám komáre. Jedno miesto, kde naopak človek vytvoril liaheň pre obojživelníkov, sme našli v Tichej doline v Oraviciach. Niekedy človek môže pomôcť prírode aj tým, že upraví niektoré veci. Pôvodne to tu slúžilo ako protipožiarna nádrž, ktorá mala prítok, odtok, čiže tá plocha nebola vhodná ako liahnisko pre obojživelníky. Trochu sme to upravili, ten prítok je tu minimálny, väčšinou to tu naplňa dažďová voda, čiže má dobrú teplotu na to, aby tu mohol ten vývoj. Hovorí sa, že voda je život a tak ako potok potrebuje prúdiacu vodu, tak práve takéto jazierka je dôležité, aby tam voda stála, aby neprúdila, aby ju čím najviac prehrievalo slnko. A v takomto jazierku potom nachádzajú ten priestor na to, aby sa tu mohli rozmnožovať obojživelníky. Aj toto miesto je dôkazom, že zmenou postoja môže človek napraviť to, čo v prírode zničil.